Svätý Rafael od svätého Jozefa hovorí: Ó môj Ježišu, nemal by som moju radosť a šťastie hľadať inde, iba v Tebe. Ale bohužiaľ, utekám od utrpenia. Hovorím Ti, že ťa milujem a zdá sa mi, že neklamem. Ale vari som zabudol, že ak chcem byť plný Tvojej svätej lásky, musím ísť po ceste, po ktorej si išiel aj Ty. Vari ťa môžem nájsť inde, ako na ceste kríža. Ježiš o sebe hovorí, že je cestou a bránou k ovciam. Do jeho kráľovstva nevedie žiadna iná cesta, ani iný prechod. Cesta a brána majú svoje poznávacie znamenie. Kríž. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Nedá sa nasledovať Ježiša, čiže kráčať po jeho cestách, bez znaku kríža. A tiež prebývať s ním v jeho prítomnosti sa nedá bez tohto znaku. Kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Nie je ma hoden. Čiže nemôže byť so mnou tam, kde som ja, v sláve môjho kráľovstva. Pred birmovkou, píše svätá Terézia od dieťaťa Ježiša, som radostne čakala na príchod Ducha Svätého. Tešila som sa z toho, že už zakrátko budem úplnou kresťankou. A najmä preto, že na mojom čele už navždy zostane tajomný znak kríža, ktorý mi urobí biskup počas udeľovania sviatosti.